Dobrý deň, volám sa Ján Kucman. Som ženatý a mám dve deti. Rozhodol som sa kandidovať za poslanca mestského zastupiteľstva. Mám podporu silného a stabilného hnutia Sme rodina. Narodil som sa v Trnave a celý svoj život som prežil na prednádraží. Prengo mi proste prirástlo k srdcu a nie je mi ľahostajné, ako sa tu žije. Je to predsa priestor, kde žijem a kde vyrastajú aj moje deti. Z výšky vyzerá prednádražie ako úplne bezproblémová štvrť. Ale pozrime sa na neho bližšie. Aj našu štvrť trápia rôzne problémy. S odpadom, bezpečnosťou, dopravou a mnohým iným. Preto by som sa rád ako poslanec aktívne podielal na zlepšení úrovne našej mestskej časti pre nás všetkých, čo tu bývame. Aby sa stalo prednádraže čistejším, modernejším a bezpečnejším. Na prednádraží sme predsa ako rodina. Voľte mňa, voľte číslo 14.